Veľká noc je pred dvermi, baby už chystajú vajíčka, maľujú ich, pripravujú, no a chlapi pletú korbáče, ktorí nevedia ako na to. Pán Juriga vám pomôže. Dobrý deň. Dobrý deň. Ideme pliesť korbáč. Ideme pliesť taký základný korbáč, ktorý bol typický pre Slovensko. Z akého materiálu? Aké prútie? Je to vrbové prútie. Dobre, čo na to všetko potrebujeme? Okrem prútia samozrejme. Okrem prútia potrebujeme nožík. Nožík, iba nožík, všetko. To je všetko. Mm-hmm. Tak poďme na to. Máme 8 prútov, čo s nimi? No. Máme 8 prútov a potrebujeme si ich zviazať. Mm-hmm. Na to mám pripravené také hrubšie prúty, ktoré rozštiepím na polovicu. Vytvorím taký šlem, sa tomu hovorí u košikárov. Čo to je šlem? Šlem to je taký košikársky výraz pre rozštiepaný a takto trošku začistený prúd, ano. Z ktorého sa potom ďalej pletie. A tuto, na tom korbači z neho urobíme takú tú omotku alebo takú tú rúčku. Takže niekam do stredu medzi tie 4 a 4 si zastrčím ten šlem. Ano. A teraz to začnem otáčať. To je dosť jednoduché. A toto by som zvládol aj ja zatiaľ. Máme skoro ako na tenisovej rakete. Mm-hmm. A teraz to musím tie prúty rozdeliť si na štvoricu a štvoricu. Ano. Normálne to môžem takto zalomiť, keď sú dobré prúty, to vydržia. Prestrčím si ten koniec toho šlemu, ak som to nazval. Ano. No a teraz sa môže začať... A ideme pliesť, áno? Môže začať pliesť, hej. Je dobré si to udržiavať akoby takú stuhu, akože 4 a 4. A potom povedzme, že z pravej strany ten, čo je najbližšie ku mne z tej stuhy, preložím pomedzi 2 a 2 na druhej strane a pridám to naspäť, odkiaľ som to vzal, lenže zobral som spredu a dám dozadu. Áno. A teraz urobím to isté z druhej strany. Idem odtiaľto spredu, zase medzi tie 2 a 2 z tej druhej strany to... Vždy je to 2 a 2, áno? No, sú to... Vpravo sú 4, vľavo sú 4. Áno. A vždy vlastne, keď idem tým prútom, tak idem prostriedkom na druhú stranu, prostriedkom na druhú stranu. Takže teraz som išiel odtiaľto tam. Tam, takže ideme odtiaľto teraz späť. Teraz musím ísť odtiaľto na druhú stranu. Dobre. No a musím si v tom udržiavať poriadok. A ono sa to možno nezdá, ale tie prúty sú celkom tuhé. Existujú aj nejaké komplikovanejšie varianty, napríklad z viacerých prútov? No v podstate by sa dalo by sa to urobiť, aj keby sme mali napríklad 6 a 6 a stále by sme išli stredom, by sme mohli mať teda z 12 prútov. Čiže by bol hrubší. Bol by hrubší. Mm-hmm. Potom sa dosť bežne robí aj to, aby bol pevnejší, tak dovnútra dá sa jeden prúd vedie taký stredový, ktorý sa nezapletá, len tam je a okolo neho sa obtáča. Tie ostatné sa obtáčajú. Teraz už je ten koniec, teraz teda ten najdlhší prúd som zobral. Oddelili. Tak trošku podobne, ako keď sme robili dolu tú omotku tej rúčky, tak to omotávam. No a keď mi to už ide končiť, tak si poviem, že tam urobím taký úzol. Jednoduchý, hej? To je akože jednoduché a urobím ich dva, aby sa to... Aby to vydržalo, hej? Aby to vydržalo, no. To, čo tam pretrča, dáme preč, túto trošku takú malú šticu nechám. Toto tiež... Áno. Toto ešte, aby to bol bezpečný nástroj, ano. Tak z toho urobíme naozaj také nejaké zagulatenie tam dole. No a už... Ukážte, ja to vyskúšam. Počkajte, No. Pán Juriga, veľmi pekne ďakujem. Kristína.